V dnešnom príbehu sa pozrieme na to, ako Páter Pio dostal jednu zo stygiem. To je poranenie hrudníka a nazýva sa to transverbácia. Ide teda o mystický jav, pri ktorom anjel prepichne srdce Pátra Pia. Zostaňte preto s nami a dozviete sa viac. Dobrý deň všetkým, ktorí sledujete kanál Po stopách Pátra Pia. V dnešnom príbehu si vypočujeme, ako anjel prepichol srdce Pátra Pia. Je to veľmi vzácny jav a len pre najväčších svetcov cirkvi. Napríklad svätá Terézia z Ávily prešla touto transverbáciou. Ďalším svätým, ktorým si touto transverbáciou prešiel, bol svätý Ján z Kríža, svätá Terézia od Ježiška alebo Filip Neri. A samozrejme, náš veľký svätý Páter Pio tiež zažil tento jav. Veľký mystik rádu karmelitánov, svätý Ján z Kríža, opisuje túto transverbáciu týmito slovami. Duša je zapálená Božou láskou. A potom duša vníma, že sa približuje serafín. To je akýsi anjel s kopijou alebo mečom. A prebodne dušu, ktorá už horí ako živý plameň. A toto ju spaľuje vznešeným spôsobom. Svätý Ján z Kríža nám hovorí ďalej o tejto chvíli, keď je duša prebodnutá mečom alebo kopijou. Vnútorný plameň vzplanie, ako keby bol v rozpálenej peci. A duša je zranená týmto horiacim šípom. A cíti túto ranu, ale s najväčšou radosťou. Duša cíti bodavé bolesti tejto rany, silu tejto bolesti, v ktorej tento šíp bodá priamo do srdca. A tá bolesť preniká väčšinu časti duše. Toto rozšírenie srdca má samozrejme zmysel len vtedy, ak srdce toho človeka potom bude viac milovať. Po tejto skúsenosti miluje duša tak, ako miluje Kristus. V prípade Pátra Pia mu bola milosť tejto transverbácie udelená. V auguste roku Pána 1918. To bolo ešte predtým, ako Páter Pio dostal viditeľné známky rán, stigmy na rukách a nohách, ako ste mohli počuť v jednom z predchádzajúcich videí o tejto téme. Takže ešte predtým, ako sa objavili ostatné stigmy, dostal túto transverbáciu. Skôr než sa dostaneme k skutočným detailom udalosti, musíme si uvedomiť, že táto milosť je úzko spojená s veľkou láskou nášho Pána a určitým spôsobom súvisí s aktom vykúpenia. V tom istom roku, čiže rok 1918, dostal Páter Pio viditeľné stigmy. Hoci bolesti stygiem zakúsil už v roku Pána 1911, čo bolo pred 7 rokmi. V tom čase mal Páter Pio asi 27 rokov, a potom, čo dostal co transverbáciu, už mal nejakých 33. No, späť k transverbácii. Ide o pozvanie Boha tejto vyvolenej duši, ktorý jej ponúka túto príležitosť, že sa môže zúčastniť na diele spásy. To je ako keby nám Kristus položil otázku. Chceš tiež piť z pohára, z ktorého pijem ja? A toto je odpoveď Pátra Pia. Tento popis píše sám Páter Pio v jednom zo svojich listov. Bol som tam a chcel som si vypočuť spoveď chlapca zo školy, keď sa pred mojimi očami objavila nebeská bytosť a to ma zachvátilo hrôzou. Páter Pio povedal, že v rukách tohto anjela bol predmet. Ten bol v podobe dlhej kopie. A z veľmi ostrej špičky kopie sa zdalo, že vychádza oheň. Ďalej hovorí, hneď keď som to zbadal, videl som aj túto duchovnú postavu anjela. Tento anjel mi vrazil ostrý bodák kopie priamo do duše. Páter Pio tiež hovorí, že sotva mohol kričať, čo je veľmi
bežná vec, keď ľudia sú bodnutí, tak väčšinou nekričia, lebo tá bolesť je tak silná, že sú jednoducho ochromení. Pater Pio pokračuje, že mal pocit, že zomiera. Preto požiadal chlapca, ktorého mal vyspovedať, aby odišiel. Jednoducho ho nemohol vyspovedať, čo je síce úplne v slade s kanonickým právom, kde kňaz by mal vyspovedať človeka, ktorý spoveď potrebuje, ale môžeme vidieť túto vážnosť situácie, keď Páter Pio musel niekoho požiadať, aby odišiel bez spovede. Nemohol teda vypočuť jeho spoveď, pretože mu prišlo veľmi, veľmi zle. Bola to veľmi vážna situácia. A čo za ten čas musel Páter Pio vytrpieť, to nevedel ani poriadne opísať. Páter Pio hovorí: videl som moje boky, moje vnútro roztrhané, zničené, rezané na kusy a všetko podpaľované touto železnou kopiou. Hovorí, že odvtedy bol smrteľne zranený. V hĺbke svojej duše cítil ranu, ktorá bola vždy otvorená a neustále ho trápila. A pýtal sa, či to nie je nový trest pre božskú spravodlivosť. Takže by sme mohli povedať, že sa stáva súčasťou vykupiteľského aktu nášho pána. Páter Agostino, ktorý bol jeho spovedníkom, potvrdil pravdivosť tohto javu, ktorý opisuje vo svojom denníku a ktorý Páter Pio cítil vo svojom srdci. Bol fyzicky roztrhnutý a táto krv skutočne vytiekala. A časť z nej zrejme vyšla cez ústa Pátra Pia a časť cez vonkajšiu ranu na hrudníku. Takže to bola fyzická realita, niečo mimoriadne bolestivé. V ďalšom liste Pátrovi Benedetovi Páter Pio opisuje, že bolesť sa stále viac a viac svedčuje. Cítim sa, ako by som bol ponorený do ohnivého mora. Rany sa vo mne otvárajú a bez prestania krvácajú. Už len toto, hovorí Páter Pio, stačil na to, aby mi spôsobilo utrpenie 1000 smrtí. Nevidíš ten život duše? Zranená je teraz skutočným trápením. A tieto zdrvujúce bolesti, ktoré mi spôsobujú rany, sú vždy otvorené. Proti jeho hôli ho hnevajú. To ma privádza do delíria. Páter Pio hovorí, že ani nemá silu to znášať. Týmto spôsobom Páter Pio urobil zásadný krok. Dalo by sa povedať svojmu vlastnému premeneniu. Ako nám to hovorí apoštol Pavol, keď ho opisuje. Už to nie som ja, kto žije, ale je to Kristus, ktorý žije vo mne do tej miery, že Kristove rany boli viditeľné na tele Pátra Pia, no zároveň s obrovským utrpením a obrovským šťastím človeka, teda Pátra Pia alebo niekoho z tých svätých. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria, oggi e